Zatiaľ, čo aj iné hry obsahujú zbieranie surovín formou ťaženia, tak ťažiť v hrách nie je nevyhnutne zábava. Toto bolo pre nás veľmi dôležité a vždy sme k tomu pristupovali tak, že to musí byť zábava. Každá jedna časť musí byť zábavná a zároveň aj náročná a musí obsahovať aj nejaké riziko toho, že niečo nevyjde tak, ako to hráč pôvodne plánoval. Keď som bol s kamošmi a prileteli sme na Aaronov pás asteroidov, aby sme naťažili nejaké kvantánium, tak sme natrafili na problém, že aj so správne vybaveným prospektorom sme neboli schopní rozlomiť tie najväčšie skaly. V predchádzajúcich updatoch sme pridávali viac a viac nástrojov pre ťaženie hráčmi a tiež sme zvýšili obťažnosť ťažiteľných skál. Toto pre nás predstavuje ale malý problém, keďže sme išli viac a viac k multiplayerovému zážitku z mole, čiže 2 až 3 spolupracujúce prospektory, tak jednotlivci neboli schopní dosiahnuť na tento obsah, pretože neboli schopní ťažiť veľmi tvrdé skaly. Takže sme si uvedomili, že máme dieru, na ktorú sa treba zamerať. Lenže čokoľvek, čo urobíme pre jednotlivcov, by malo byť náročnejšie a rizikovejšie. Tu sa zrodila myšlienka banických gadžetov. Banický gadžet sprístupní hráčovi tieto super ťažké skaly, ale prichádza so vstupnými nákladmi a rovnako s rizikom, že zatiaľ, čo je hráč mimo lode, ktokoľvek sa k nemu dokáže nepozorovane prikradnúť a zničiť alebo ukradnúť mu loď. Môže sa stať čokoľvek. Celkovo máme teraz 6 zariadení. Jedným je Bormix, ktorý je určený k zníženiu rezistencie. Ďalším je Zabija, ktorý posúva vlnovú dĺžku nestability, čo je kombinácia zníženia rezistencie a zväčšenia optimálneho charge okna. Máme Okunis, ktorý tiež znižuje nestabilitu a optimalizuje charge okno. Potom máme Selvard, ktorý zvyšuje rýchlosť charge a tiež znižuje rezistenciu. A Optimax pre optimálne charge okno a aj rýchlosť nabíjania charge. Šiestý sa volá Sabir a ten nám v tomto videu zabudli popísať, ale ak budete pozorne sledovať, tak ho tam neskôr uvidíte. Podstatou tejto myšlienky gadžetov je rozhodnutie hráča, že chce vyťažiť aj toto bohaté ložisko materiálov, ktoré by pre neho bolo štandardne nedostupné. A je ochotný tomu venovať viac času a opustiť loď, aby mohol takýto gadget použiť. Po umiestnení gadžetu na kameň musíte nájsť jeho rezonanciu. A to je minihra, ktorá je podstatou týchto gadžetov. Je to taká malá hádanka, ktorá zároveň zmysluplne plní svoj účel. Hráč sa bude musieť pohrať s posuvníkmi s vlnovou dĺžkou a keď sa dostane nad určitú percentuálnu úroveň, tak môže gadžet aktivovať. Gadget potom začne blikať, čo hráčovi indikuje, že je teraz aktívny. Môže sa vrátiť do svojho prospektora a pokračovať v klasickom ťažení. Gadget aplikuje svoj efekt na skalu, až dokým ho buď nevypnete, nezničíte, alebo sa skala nerozpadne. Teraz sa ešte pracuje na animáciách a vzhľade gadgetov, čo bude ešte kopa práce. A kam chceme posunúť banický gameplay do budúcna? Teraz sa pozeráme na rafináciu v lodiach a na pridanie možností zrafinovať všetko, čo prospektor alebo mole vyťažia, priamo na mieste v Starfarery. Čím uzavrieme celú túto gameplay slučku získavania surovín ťažením. Ak sa vám ťaženie doteraz zdalo nudné a snívate, že budete majster kameňodrtič, banické gadžety sú práve pre vás. Taký nový prírastok, ktorý vylepší hrateľnosť okolo ťažby, príde v 3.16 a ťažba sa stane zlatým štandardom ako príklad pre ostatné profesie. Teraz ale poďme na Sprint Report. Najskôr sa pozrime na herné logá, kde bol nedávno dokončený konečný návrh cechu žoldnierov. Po prvom kontakte ľudstva so Žianmi a následnej vojne s Tevarinmi sa zvýšilo množstvo žoldnierov ponúkajúcich svoje služby mimo oficiálne a regulované kanály. Niektoré z najväčších žoldnierských organizácií sa spojili a vytvorili žoldnierský cech. Ten odvtedy pomáha chrániť svojich členov pred podvodnými spoločnosťami a chráni ich práva počas pôsobenia v priestore patriacom pod UEE. Z týchto možností bola vybraná prvá z nich, ktorá sa nakoniec objaví aj v persistentnom univerze.
Práce na Drake Vulture sú tiež v plnom prúde. Bude to základná salvage loď, ktorej spustenie sa plánuje niekedy v budúcom roku. V súčasnosti je vo fáze Greyboxu, kde sa tým snaží pridať čo najviac drakeovských charakteristických prvkov, smerujúcich čo najviac k brutalistickejším aspektom ostatných lodí od Drakeu. Môžete sa staviť, že budeme sledovať jeho pokrok, ktorý bude prebiehať v nasledujúcich mesiacoch. Prejdime k charakter tímu. Členovia tímu v tomto šprinte aktualizovali niektoré sady textúr pre rôznych obyvateľ PU, či už NPC, alebo aj hráčov. Výsledky sú nenápadné, ale vďaka pridaniu viacerých nepravidelností a nedokonalostí dokážeme dosiahnuť väčší zmysel pre realizmus, pre naplnenie očakávaní pri interakcii s postavami, ktoré stretnete počas svojich ciest. Najlepšie zo všetkého je, že tieto vylepšenia nie sú len pre NPC, ktoré stretnete, ale použijú sa aj pri vytváraní postavy hráčov po ich dokončení. A ak vás zaujíma, čo sa stalo ich zobočím, tak to teda aj mňa. Ukázalo sa, že tým chce do tvorby postavy vložiť aj upraviteľné obočie, takže už nebude pevnou súčasťou textúry tváre, ktoré teraz vidíte. Tak ako pri všetkých veciach, ktoré vidíte v Inside Star Citizen, tieto sú stále vo vývoji, ale už je to nejaký čas, čo tieto tváre si získali pozornosť a je vzrušujúce vidieť, že opäť prichádza čas ich rozvoja. Tu si môžete pozrieť aj to, ako môže spojenie s bradou a vlasmi na hlave vytvoriť tú najlepšiu verziu starého Eckharta. No len sa na neho pozrite. Mocný muž mami Millerovej. Vyzerá to dobre, Phil. Keď už hovoríme o charakter týme, na chvíľu sa zastavím a nechám vás všetkých pozrieť sa na najnovší set brnenia, ktorý prichádza do persistentného univerza. Stredný Admor od Queerness Tech. Čo sa týka miesta, kde tento set nájdete, skúste Hearthstone Security. A než sa spýtate, áno, bude sa dať vylútovať. Vzbúra proti strojom, gentlemani. Tí z vás, ktorí ste sledovali Pyro prezentáciu na CitizenCone alebo Joshovu podobnú prehliadku procesu vytvárania zločineckých vesmírnych staníc Star Citizen Live minulý týždeň, tak ste si možno všimli, že graffiti zohrávajú významnú úlohu v tom, ako si rôzne zločinecké gangy roztrúsené po celom systéme označujú a nárokujú svoje územia. To, čo tu vidíte, je prvá časť skúmania možnosti graffiti, ktoré sa nachádzajú na týchto staniciach. Toto sú prvotné pokusy, čo nám pomôže zistiť, čo funguje a často aj to, čo nefunguje. Čo sa hráčovi nepáči a čo je alebo nie je správny étos pre každý gang, ako ich navrhol narratív tým. Takýto výskum bude ešte pokračovať a ak ste ešte nevideli predprodukčný prieskum týchto nadchádzajúcich staníc kriminálnikov v plnom rozsahu, môžete sledovať originálny opakovaný Origo záznam SCL s Joshom van Zuylenom, ktorý je teraz na YouTube. Len si to nenechajte pokaziť talianským Spider-Manom. Bola to dobrá ukážka. Josh si počínal naozaj dobre. Môžete si ho pozrieť
po tomto videu. Pokračujeme v prieskume vesmírnych staníc kriminálnikov. Tým začal odovzdávať niektoré nové exteriérové pohľady, hľadajúc spôsoby, ako tieto štruktúry nachádzajúce sa v Pyru odlišiť od tých, ktoré poznáte zo Stentonu. Už sme to povedali, ale vždy sa to oplatí zopakovať. Fáza konceptu je testovanie pre nové nápady a väčšinu raných konceptov, ktoré vidíte pre akúkoľvek postavu, funkciu alebo lokalitu, nemusia byť niekedy dokončené alebo realizované. A v niektorých prípadoch, ako napríklad v tomto prípade staré dobre číslo 1, môžu byť odložené pre potenciálne využitie v úplne inom hviezdnom systéme a nie v tom, do ktorého boli pôvodne navrhnuté. Takto však tento proces nefunguje. Pokiaľ ide o to, ktorá alebo ktoré z nich pôjdu do systému Pyro, tak na to je príliš skoro. Ale budeme sledovať každý aspekt nového hviezdneho systému až do dňa, keď príde do persistentného univerza. Tento týždeň sme sa teda dozvedeli, že vaše tváričky budú vyzerať o čosi lepšie, pretože dostali make-up v podobe updateu textúr. A teda, budete ešte krajší ako doteraz. A keď sa už o kráse bavíme, tá neobíde ani vyvrhelov a zapredancov na druhej, zlej strane spravodlivosti. Tí sa budú môcť vyjašiť so svojím outfitom dosytosti a vyjadriť tak svoj pohľad na módu ako umenie. Nezabudnime záverom spomenúť, že 3.15 je už vonku a live, keďže som sa teda dostal k vytváraniu tohto videa až po jej vydaní, a že nás čaká Intergalactic Aerospace Expo, ktoré sa koná od 19.11. do 1.12. A teda ak slintáte po nejakej lodi, kľudne si ju zdarma môžete na tom expe ohmatať a požičať, a tak slintať z nej priamo v nej. To je od nás pre vás všetko, počujeme sa na budúce.